Dnes bude tretia časť, ktorou venujeme akým slovám? Slovám, ktoré majú iný zmysel v ruštine a iný v slovenčine. Ja si ale všetky nepamätám. To nevadí, môžeš čítať. Tak, poďme na to. Čerstvý. Zaschnutý. Везение. Šťastie. Mrazь. No, to je od toho slova mrazik. Mrazik je to slovenské slovo. Aha. Táto rozprávka v slovenčine sa volá mrazik, ale v ruštine to sa volá morosko. Morosko. Takže mraz je škaredá bytosť. Mraz je škaredá bytosť. Nemá to nič s mrazikom. Nemá nič spoločného, áno. Хорошо. Nedeľa. Týždeň. Čas. Hodina. Vážny. Dôležitý. Zabudnúť. Divný. Čudný. Úžasný. Úžasný. Čudný. Čudný je milý. Milý. Žilietka. Vesta. Áno, zvládli sme to. Mám čo robiť. A myslím, že keď si to dvakrát prebehnem, tak to budem vedieť. Tá ruština sa tak rýchlo dá obnoviť v našich bunkách. Dúfam, že sa dá. Teším sa na to. Ahojte. Ahojte.